Našim dnešným hostom je hudobník Martin Valihora. Ahoj, vítajú nás. Ďakujem pekne za pozvanie, veľmi sa to dobre cítim opäť. Martin, vám sa podaril taký husársky kúsok, vy ste zorganizovali koncert, kde vystupovali slovenskí umelci v tej najznámejšej, možno koncertnej sieni, možno aj medzi tými svetovými sa radí v Carnegie Hall. Ten koncert sa volal Slovaxin Carnegie Hall. Povedz nám, čo stalo za touto myšlienkou? Táto myšlienka, musím povedať, vznikla od uh, bývalého ministra uh, zahraničných vecí Ivana Korčoka, pre ktorého kultúrna diplomácia bola jednou z hlavnou úlohou, by som povedal, takým jazykom uh, so svetom komunikačným. A uh, je veľmi pre nás vážené a krásne, že aj on si uvedomoval, že je to veľmi dôležitá uh, platforma na rôzne aj iné debaty a komunikácie s celým globálnym svetom aj v rámci zahraničnej politiky. Kultúra v sebe nesie veľkú emociu každej krajiny, je to jazyk duše každej krajiny a preto keď sa takto spájame, tak si myslím, že to dokáže veľmi inšpirovať i jeden druhého a aj vytvoriť úplne takú inú atmosféru hneď v tých úvodných krokoch. Čo je to ďalšie veľmi e, veľkolepé, že je to človek, hovorím stále o Ivanovi Korčukovi, ktorý robí veľké kroky, má veľké vízie a preto sa de dejú aj veľké veci a práve jeho napadlo, že práve v Carnegie by sme mohli realizovať takýto e, koncertný formát a e, veľmi sa teším, že sme sa spojili a spoločne sme vytvorili aj spôsob dramaturgie, kde by sa slovenská kultúra mohla popri tej svetovej ukázať. A to je celá tá koncepcia je o tom, že Slováci sú v Karnegie, vystupujú, ale pozývajú si svetové mená ako svojich hostí v rámci toho koncertného programu a zase tie veľké mená naviažu pozornosť toho daného priestoru, kde to funguje. Napríklad si pozrieme veľkých umelcov z New Yorku, z Ameriky, ale aj z, z, z iných krajín vo svete. Teraz vystúpil napríklad Birelli Lagrene, ktorý je, ktorý je francúzsky gitarista, ale svetoznámy, spolu aj s Januszom kvartetom. A keď už hovorím o programe, tak vystúpil Lash and Grey. To sú zase taká tá mladá generácia, tiež veľmi vychytený, etablovaní umelci už u nás. Ktorý, to je tá gitarista slovenská a speváčka. speváčka Kristina Mihalová a Jakub Šedivý, ktorí uh, sú jedni takých z prvých lastoviček, ktoré majú naozaj európsky management už a, a fungujú na medzinárodnej úrovni. A uh, m, tiež si pozvali svetových hráčov, hudobníkov. Harish Ragavan na kontrabas a Kion Herold, trumpetistu. Na no to, o, o to ide, že takýmto spôsobom potom vytvárame takéto zaujímavé kooperácie na pódiu a, a viažeme pozornosť z každých strán na toto podujatie a snažíme sa predovšetkým a, v vôdzokách predať tú kultúru, neudarovať, ale tak, aby ľudia naozaj s tým záujmom prišli do Carnegie Hall, kúpili si výstok a zažili tieto krásne podujatie. To už bol ale niekoľký ročník tejto nebol, akcie? Nebol to niekoľký, bol to druhý. Na, začalo to pred pandémiou, e, tesne. E, e, pôvodný dátum bol ako januárovi, že to bude taký novoročný koncert. A, ale potom prišla pandémia, bola dva roky pauza. Nastupil si nov, nový generálny konzul, konzul ktorého treba spomenúť, Milan Brvovský, ktorý je neskutočne zorientovaný aj v hudobnom svete, má ho veľmi rada, skutočne je to človek, ktorý vie a pozná toto prostredie, tak v spolupráci s ním sme nadviazali na túto myšlienku a v pokračovaní rukopisu Ivana Korčoka sme realizovali toto podujatie. Urobil neuveriteľnú prácu celý jeho tím v rámci aj Slovenskej ambasády, aj celého konzulátu v New Yorku a bola to jedna krásna spolupráca, ktorá vyšla absolútne 100%. A preto by som chcel veľmi pekne poďakovať aj im, aj našej celej krajine, že že sa dokáže postarať aj o takéto veľké krásne veci v zahraničí, kde dokážeme takto komunikovať so svetom a ukázať na to najkrajšie, čo naša krajina ponúka. myslím, že takéto kroky sú veľmi dôležité pre Slovensko. Nebolo by to ale možné bez podpory aj niektorých slovenských firiem, lebo predsa len tá Carnegie Hall je dosť drahá, keď tam chce niekto koncertovať. To je práve tá úloha aj Konkrétne Milana Rorovského, ktorý je veľmi e, dravý človek a e, snaží sa e, vystavať celý ten ekonomický e, subjekt, e, teda ten celý ekonomický organizmus okolo toho tak, aby, aby aj sponzori na to reagovali a samozrejme e, aj na toto podujatie e, boli prizvaní rôzni partnery, ktorí ktorí to podujate podporili a ja dúfam, že e, toto podujatie bude mať naozaj také meno a cvenk a bude mať tú sílu na to, aby, aby, sme mohli tých partnerov stále kumulovať viacej, aby sa aj tie firmy, napríklad aj také, ktoré sa takisto chcú ukázať, či už od nás, z, z, našej krajiny tiež majú ten priestor, tak, ktoré majú záujem komunikovať so svetom, lebo aj v tej kultúrnej oblasti sú to všetko umelci, ktorí skôr majú záujem aj zažiť ten presah cez slovenské hranice a chcú fungovať aj v medzinárodných súvislostiach tak sa dúfam, že sa budú viazať aj, tie, že tá ekonomika bude fungovať a že aj tie firmy to budú podporovať a, a že budeme môcť takéto podujatia samozrejme realizovať v budúcnosti. Reagujú takíto americkí umelci na to, keď im povie, že tak teba možno poznajú z nejakých tých projektov, možno z toho pôsobenia v jazzovej hudbe a tak, ale reagujú na tých ostatných, im povie, že dobre, mohli by ste hrať s týmto a s týmto človekom. u nás síce známy, možno aj európsky známy, ale čo, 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 to, čo to povie takej americkej americké hviezde? Je to správna otázka. Ja som práve v tej úlohe, ktorá, ktorý by mal vytvárať taký ten uh, most s uh, tou scénou a pozrieť umelcov, inšpirovať ich k tomu, aby na toto podujatie uh, prišli a zafungovali, tak sa snažím po svojich kontaktoch, ktoré mám aj častokrát osobné, a tým, že som súčasťou aj uh, scény v, uh, mimo našej krajiny, tak... Uh, tak uh, uh, im predstavím takýto zámer a takýto projekt, predstavím im tých konkrétnych umelcov a zatiaľ vždy zareagovali veľmi pozitívne, lebo snažím sa, aby uh, uh, ten program bol kvalitný a aby sme naozaj ponúkali to najlepšie, čo na Slovensku máme. A keďže to je to najlepšie, tak potom aj to je zaujímavé pre svet. To je to, že my sa častokrát, tak ja stále hovorím tú vetu, ale poviem aj dnes, že... Uh, svet nás vníma oveľa veľkorysejšie, ako my sa vnímame voči svetu. To znamená, že oni chcú počuť, chcú zažívať to, čo sa u nás deje. My sme trošičku ešte stále možno takí zahriaknutí, že cez tie hranice je niečo iné, taký nejaký ten veľký svet. Ale my sme ten veľký svet, my sme súčasť toho veľkého sveta, a to si treba uvedomiť. A prinášať to veľké, to, čo my dokážeme a akí sme. A hlavne sa snažiť to tvoriť a nebať sa to tvoriť a prezentovať. Je dôležité komunikovať, ale zase si zachovať aj tú vlastnú identitu a spojiť to dokopy a potom je to zaujímavé aj pre iné kultúry. A uh, preto uh, to oni veľmi vítajú. A keď je, môžu sa spojiť s inými umelcami, zažiť nejaký iný kód hudobný treba trebárs aj v rámci tých žánrov, ktorý, uh, ktoré, ktoré uh, sú príbuzné alebo ktoré sú... Uh, Nejaký, nejaký všeobecný hudobný jazyk, ale predsa len tie fúzie tých jednotlivých krajín tomu prinášajú taký vlastný, vlastný zvuk. No a chcú spoznávať, chcú zažívať a chcú hrať. A myslím, že v Carnegie Hall chcú hrať úplne všetci umelci. Takže aj, aj to ten, miesto to predáva. Absolutne, samozrejme. Mm -hmm. Úplne to je ako veľmi prestížná ponuka pre, pre, a, a pre každého umelca, a, že robíme takéto podujatie a boli by sme radi, keby ste boli jeho súčasťou, a program je začal, bol vždy veľmi kvalitný, krásne to vyšlo. Slovenskí umelci boli svetoví prvotriedni, pripravení, ponúkli aj tie hudobné čísla, takže jednoducho sme to krásne nenaž zvládli, ale sme si to nádherne užili a je to veľký zážitok ja keď som bol som teda na tomto koncerte a na konci povedal teda ten pán Janoška, ktorý to nejakým spôsobom, teda nie, on sa nevolá Janoška, ale on sa priženil teda do ich rodiny, uh, on hovoril, že no a teraz príde na pódium All Star Team a boli ste tam vlastne všetci, čiže niekoľko ako keby hudobných kapiel naraz, že či vlastne človek uh, v takej krajine ako je USA dostane vôbec takúto, takú, takúto plejadu umelcov na jednom pódiu, či už to nie je o samo sebe, akože money for your buck, či to nebolo akože veľmi dobré, keď naozaj môžeš takýchto umelcov na jednom stage vidieť. To je absolútne takým, takou hlavnou myšlienkou toho koncertu je to spojenie. A o to sa veľmi snažím, aby to vždy vyšlo, že na konci hráme všetci. A tam sa vlastne z, odohrá to podanie si rúk jednotlivých krajín, kultúr etník a okrem tohoto tu má aj myšlienku trošku takú tú spoločenskú, ktorú veľmi rád e, cez hudbu pretavujem, humanizmu, tolerancie, pochopenia, ako, lebo cez hudbu sa dá krásne vyjadriť to, ako ľudia dokážu fungovať, ako sa dokážu inšpirovať, ako sa národy, kultúry dokážu obohatiť. A e, pre dnešnú dobu je to veľmi dôležitý message, konkrétne pre dnešnú dobu. A už niekoľko rokov aj s môjim festivalom, ktorý spomeniem, One Day Jazz Festival, v mene Humanizmu a Tolerancie organizujem koncerty na Bratislavskom hrade. A, a nie je to politická téma, je to spoločenská téma a táto téma si myslím, že by mala v nás rezonovať a práve my umelci cez hudbu by sme mali ukazovať to, ako to krásne dokáže na takom malom priestore fungovať aké keď tento demo svet ukážeme a prenesieme do spoločnosti, do každodenného života, tak uh, uh, sa to môže krásne prejaviť aj v tom spolužití a môže nás to inšpirovať. A preto som aj povedal, že my sme uh, nation, jedna uh, nation of music, Takže sme jedna krajina, jedný, jeden veľký národ, hudobný, ktorý komunikuje cez muziku a veľmi si rozumieme. A preto aj to posledné číslo je o tom, jednak je to komunikácia medzi krajinami, kde si vieme odovzdať istú solidaritu a aj na spoluprácu. Na, ba na baze spolupráce, ale zároveň vieme aj ukázať tento širší rozmer, kontext a túto myšlienku, ktorú tam realizujeme v takéto dostavbe vždy. Sú to uvoľníci z rôznych krajín, z rôznych eh, pozadí, eh, hudobných, etník a tak ďalej. Akokoľvek to už vieme rozobrať, tak vieme, o čom hovoríme. Takže je to po všetkých stránkach, myslím, že veľmi ušlachtilý projekt. Ty čiastočne pôsobíš, že žiješ v New Yorku. Je to najmä kvôli hudobnej stránke alebo kvôli tomu, že tvoja dcéra tam študuje prestížnu hudobnú školu. Ja som v roku 2000 odišiel doštudovať do Bostonu, kde som študoval Berklee College of Music a prirodzene som, ja som chcel ísť vlastne do New Yorku hrať. Do, dobe na Berkeley som išiel viac menej preto, aby som sa dostal do Ameriky a išiel som tam na 1-2 semestre a nakoniec som spoznal tam hudobníkov, s ktorými hram dodnes, takže som tam ostal, vyštudoval som tam 3 roky aj, aj na diplom a a som graduoval s veľkou generáciou, ktorá hraje dneska po svete v rôznych žánoch, v rôznych kontextoch. A to ma vlastne dostalo do súvislosti. A preto som hneď vyšiel do New Yorku, kde som žil 10 rokov, cestoval po svete a hral. A potom som sa vrátil na chvíľku domov na ďalších 10 rokov. Ale nikdy som neopustil New York. Stále som tam mal svoje zázemie, svoj apartmán, chodili sme hore-dole. Moja dcera sa tam narodila prvá, Viktória, aj druhá, Zuna, pred tromi rokmi takmer. Mám tam rodinu, bol som tam prvýkrát, keď som mal 17 rokov v Koloráde, aspoň v Denver, tam som tiež zažíval svoje prvé hudobné úspechy, ale v trošku inom žánri, s veľkými hudobníkmi tiež. No a e, v podstate e, som nikdy neodišiel, ale aj Viktoria teraz e, po pandémii e, chcela študovať um, umenie, malbu. A zistili sme, že by v tom mohla pokračovať naozaj, tak sa preto rozhodla a naozaj to ide a začala tam študovať veľmi dôležitú školu, na ktorú sa dostala cez prímačky cez uh, uh, talentové skúšky, takže sme sa všetci tam presídlili, ale to nebol len tento dôvod, bol to aj, bolo to stále v mojom pláne, že tam chcem ešte fungovať a viac fungovať a uh, zažívať ten Svet, ktorý veľmi potrebujem pre svoju prácu aj u nás, lebo vlastne má, uh, celé to, čo robím na Slovensku, festival One všetky moje aktivity, ako nosím umelcov, ako, ako ich pozývam na Slovensku, ako vytváram tie všetky komunikačné networkingy aj s našou scénou a tak ďalej, workshopy, edukatívne, uh, všetky, všetky situácie a tak ďalej na to, aby sme sa posúvali a pomáhali si, vyvíjali sa aj u nás, tak to všetko súvisí s mojim životom v Amerike. S kontaktami aj s tým pôsobením. Takže preto sme teraz viac tam a mám tam aj, som začal tam robiť ďalší festival, Oneness Festival, ktorý je taký, taká obdoba toho One Day Jesus, tento je Oneness. Teraz prebehol už druhý ročník, teda to bol nulty, toto bol prvý. A tiež je to exportný festival, ktorý e, e, robím za účelom tiež dostania slovenských umelcov na scénu v Norsku, do klubov, kde sa hrá táto hudba, kde ju môžu Američania počuť, kde môžu týchto slovenských umelcov zažiť, počuť a kde si oni môžu vytvoriť kontakty a potom nadviazať na rôzne spolupráce. Aj to som šťastný, že na to zareagovalo aj ministerstvo kultúry, teda aj respektíve Fond na podporu umenia a podporu tento festival. A dúfam, že budeme môcť tento festival ďalej developovať aj po iných žánoch. Chcem sa multižánovo rozšíriť aj pre iné sféry v, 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 v oblasti umenia, čiže výtvarné, výhraniacké a tak ďalej. Kde by sme eh, aj v spolupráci s ministerstvom, teda s konzulátom eh, slovenským v s v, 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 v generálnym konzulátom v New Yorku a my tie by sme mohli vlastne vy, vy, vytvárať pre slovenských umelcov možnosti na to sa byť videní, počutí v, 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 v medzinárodných kontextoch mm -hmm. súvislosti. Ja tých pár rozhovorov, čo som s tebou videl aj tu, čo sme sa bavili, tak to boli vlastne, neboli to až tak témy umelecké, boli to témy aj, aj politické, spoločenské, ale ja ťa vnímam aj divák, ktorý nás teraz počúva stále niečo organizuješ, stále sa niečomu venuješ nie je to len, že by si len hral a čakal uh, ty alebo s tvojim manažerom na nejaké ponuky a odletíš tam, odhráš tam koncert ideš naspäť uh, si už viac manažer ako, ako umelec a myslím srdcov určite nie, ale časovo či už to tak nie je a ako sa vlastne ty komfortne cítiš v takejto pole, lebo ja ťa vnímam ako takého umelca telom aj dušou, so všetkými teda pozitívnymi aj negatívnymi stránkami, ale v tej úlohe manažéra to mi príde niečo úplne, úplne opačné. Um, Vyplývalo to z toho, že vlastne som sa s láskou venoval žánrom, alebo žánru v hudbe, ktorý nemá väčšinou nejaké veľkolepé organizmy okolo seba a musí si tú cestu nájsť sám. Okay? A to je jazz napríklad, alebo iné žánre hudobné, ktoré ktorým sa venujem a v ktorých sa dobre cítim. A preto som si všetko musel zorganizovať. A my sme si museli všetko zorganizovať. Aj tá mladá kapela, a však to vlastne musí každá asi v tých začiatkoch, ale... A to ma vlastne nejakým spôsobom asi vytrenovalo v tom, že som si urobil... Mali sme svoju kapelu, mali sme svoje projekty, nahrávali sme si svoje CDčka, balili sme si ich, sami sme si ich predávali na koncertoch robili sme stále väčšie, väčšie koncerty, až to prešlo do festivalu, ktorý som si vymyslel. a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže sú to všetko také vyslovene, je to, to, čo robím, je odraz môjho života, mojich vízií, mojich pocitov, z toho, čo by som chcel, aby sa dialo, aby ľudia zažívali okolo mňa. To, je, to, som, to mám úplne úžasnú radosť, keď dokážem sprostredkovať aj svojim kolegom tu na Slovensku nejaké príležitosti, ktoré som zažil ja vo svete a vytvára takéto, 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 takéto o, aj pre nich možno milníky životné, dôležité aj tam aj tu a hlavne ja si myslím, že to je dôležité. Ja si myslím, že to je úplne najdôležitejšie proste, aby každý sa už, keď sa vyvíja, nejakým spôsobom ide, tak potom aj to odozdával ďalej a cítil sa nie solitér, vlastne ale, ale trošku ako v takom kontexte toho spoločenstva, že som súčasťou a, a mňa to veľmi teší, keď, keď môžem m, takéto prúžitosti alebo nejakým spôsobom dotvárať alebo tvoriť v spolupráci aj s e, inými organizmami alebo, o, alebo inštitúciami alebo proste dôležitými, dôležitými inštitúciami, ktoré by sa mali o to postarať. A teším sa, že e, aj na naša krajina m, postupne si to začína uvedomovať a a začína to vnímať. Ako je to ťažká práca, neviem ešte, že sa niekto tak, nemáme takých odvážlivcov ešte, ktorí by no, išli aj do tých vôd v tom medzinárodnom kontexte, keď chodím na tie e, konferencie, nevidím tam slovenské stánky, ktoré po, ponúkajú slovenskú hudbu a máme tam svoje propagačné materiály a máme tam proste, a, a, oni sa pýtajú, kde ste, ako, a hovorím, no, my sme tu, a kde je váš, a no, není, ale a ostatné som, krajiny som tu, to ja, majú, samozrejme, že majú pre Bohaž, samozrejme. Maďarsko, Polsko, aj Češi. A, a vôbec. zase nemajú Carnegie Hall možno majú za sebou aj Carnegie Hall, treba si pozrieť kultúrne centra, ktoré sú v New Yorku, a te, a ktoré sa o to starajú a, možno ne, a tak ďalej, proste sú ďalej v rámci tejto celej infraštruktúry medzinárodnej, kultúrnej, hudobnej a vôbec. Takže sa snažím teraz napríklad vytvoriť aj také hudobné centrum pre autorskú hudbu v Slovensku. Romelcov, ktorí píšu svoju vlastnú hudbu, aby sa mohli prezentovať klub alebo teda zázemie v Bratislave. Práve na tom pracujem. Čiže to sú všetko veci, čo s tým súvisejú. A preto to zabera, keď sa pýta, že je veľa toho manažerského času a toho starania sa o to. Ale stále vítam strašne, keď môžem stretnúť šikovných ľudí, ktorí chcú pracovať, neboja sa robiť, a e, robia a, a dokážu s spolu do, dotvárať e, e, tieto aktivity, aby som ja mohol hrať, pretože môj život je e, hranie. A keď sa na to pýtaš, tak áno, e, cez deň dvíham telefóny a po sa dám do auta a večer hrám, to je môj deň, hej, že ráno stane, prípadne nejaký ten ešte ten šport, kontaktný šport, ktorý ktorých máš aj ty to vidí vidno na, na tvári momentálne. <laughs> Ďakujem pekne, ja som po sparingoch tu práve ťažkých, v boxerní začali, e, sviatočné, nedelné, takže... Takže áno, potom, potom vybavujem cez deň, snažím sa ešte byť so svojimi dcerami, aby som samozrejme môj drahý manželko, ktorou som pred dvoma týždňami sme sa zobrali. Takže, takže, a potom sa dám do auta o, o druhej, trete, podľa toho, ako ďaleko hrám a idem na koncert. A väčšinou nespím v tých hoteloch, lebo sa hneď v noci vraciam, aj keď niekedy sú to 4 hodiny, lebo niekedy mám potom ráno už nejaké biznis stretnutie, aby som sa mohol, mohol postarať o tie ostatné veci. Je to náročné ale je to niečo, čo ma baví, vytvára to, robí mi to radosť a pokiaľ veci fungujú a má to zmysel, tak zatiaľ to je. Takže to, to neberieš ako také nutné zlo, skôr berieš to ako niečo, že beriem môžem ako, niečo vytvoriť. Mm, beriem to ako nutné zlo, radšej by som... E, ako to obyvávanie, toto všetko to vôbec ako... To je podľa mňa e, je to nutné zlo. E, to, keď prídeme na ten koncert a zažívame ho, či už som na pódiu, pod pódium, alebo hrám, alebo tam sú iní hráči naši a spolu spolháli a tak ďalej. A keď som to súčasťou, tak to je už proste tá oslava života, toto to, to dielo, tá krása. Tak možno je to predsa len že keď si to aj celé zorganizoval, než len keby si určite x takých koncertov, kde len prídeš a odohráš? Nestačí byť toho zúčasťovať akokoľvek, môže to organizovať kdokoľvek. Ja som rád, keď sa to vôbec deje. Akože, keď to vidím aj u niekoho iného, že sa to deje. Že, to, to, že som niekto iný má to záujem. Robiť takúto prácu. To, tohto nie je nikdy dosť. Akože, hej, tá, tých žánrov je veľa na Slovensku a môžem povedať, že v dnešnej generácii, ako tu vyrastá už naozaj kozmopolitná, veľmi kvalitná, hrdá generácia mladých ľudí, ktorí proste musia dostávať prožitosť. A my sa musíme o to starať, ako vzájomne. To jedno, či sú mladí, starí, a ja som určite ešte mladý. Ako napríklad v mojom hudobnom svete neexistuje dôchodok, tam ideš do posledného momentu. Tam sú údezoví hudobníci, ktorí majú 90 rokov, hrajú na bubny, ak diabli, a proste fungujú svetoví hráči. Čiže na tom pódiu, hej, Aj sa vyvíjaš, dozrievaš. Rozumieš, to, to je to, krásne, že ja vlastne, že tiež budem mať teraz, mám 47 rokov, budem mať v máji, mám 46 musím povedať, že už ako niečo ak ide, sa už v niektorých situáciách ako že na začiatku a teraz že wow, objavujem veci a to je strašne krásne, lebo keď môžeš sa vyvíjať a cítiš ten vývoj, tak to je úplne, úplne vzprúha do života. V čomkoľvek, ako človek alebo aj v akékoľvek oblasti svojho ja. Máš ešte nejaký taký veľký hudobný sen? Mám. Mám sen ešte si zahrať naozaj veľké podia, Mám, ako myslím, veľké podia s, dobrými umelcami To mám, mám veľmi veľké, veľký sen zahrať si dobrú aj popovú hudbu, pesničky hej, s nejakým umelcom, dobrú produkciu. Tak som to myslel v rámci tých veľkých pódia. Mám strašne najväčší sen, aby sa nám s našimi projektami Waking Vision a prípadne s ďalšími, ktoré mám, dali mu podalí dostať to na, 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 do fungujúcich projektov a cestovať s tým po svete a hrať túto hudbu. Uh, takže samozrejme, mám a to ma ženie. A strašne, ešte tam jedna vec, aby som zachoval ten balans a to je dôležité medzi rodinou, byť s rodinou, Inaf, toľko aby som cítil, že áno, udial sa ten momentum, boli sme spolu, aby som mohol potom zase cestovať, lebo som taký ten typ hudobníka, ktorý potrebuje cítiť, že, že rodina je ok. Martin, každý u nás má priestor povedať našim divákom čokoľvek, čo sa chce, nech sa ti páči. No tak. Uh, možno to bude taký kompliment vám, Startitapu, že. Uh, tiež nová vlna robíte to veľmi dobre a, a som veľmi rád, že môžem vždy k vám prísť a vyrozprávať e, svetu to, čo si myslím a cítim lebo niekedy na to nemám možnosť a mám hroznú potrebu niečo proste zakričať alebo proste vypovedať tak, aby to bolo počuté a teším sa, že vy raz takto rastiete a že to môže byť práve u vás keď môžem takto niečo vypovedať takže dúfam, že sa ešte niekedy stretneme a keď budem takéto niečo akutné cítiť, tak pozvete aj na budúce. Tak ďakujem vám. Ďakujem za rozhovor. Nech sa darí.